No, Gibraltárska skala bola pre mňa zážitkom, ktorý sa výrazne líšil od náročného výstupu na Picote La Torrecilla. Táto túra bola ako prechádzka doslova malina. Rozhodol som sa ísť pešo, čo mi umožnilo naplno vychutnať krásu tejto oblasti. Cesta bola príjemná, s pozvolným stúpaním a bez akýchkoľvek extrémnych prekážok, na aké som bol zvyknutý pri náročnejších horských výstupoch. Na výstup som sa pripravil takticky, vedel som o zvedavosti miestnych makakov berberských, preto som sa postaral, aby som nemal pri sebe nič okrem oblečenia. Tento prístup sa ukázal ako správna voľba, opice si ma ani nevšimli, zatiaľ čo iní turisti mali občas problémy, keď sa makaky snažili preskúmať ich batory. Pre mňa to znamenalo pokojný a ničím nerušený zážitok. Vrchol skaly ma odmenil uchvatnými výhľadmi na Stredozemné more, pobrežie Španielska a dokonca aj na Afriku. Okrem výhľadov som si užil návštevu Stomajkos, Caicos. Fej fascinujúce vápencové jaskyne s nádhernými kvaplovými formáciami. Atmosféru jaskyne umocnilo moderné osvetlenie, ktoré dodávalo priestoru magický nádych. Nezabudnutelnou časťou výstupu boli aj tunely Great Siege Tunnels, ktoré ma preniesli späť do čias vojenských konfliktov. Prechádzka týmito historickými chodbami bola ako pohľad do minulosti. Na záver som si vychutnal adrenalínový moment, na sklenenej výhľadke Skywalk stať nad priepastou s pohľadom na celý Gibraltársky prieliv. Bol zážitok, ktorý vo mne zanechal silný dojem. Peší výstup na Gibraltárskú skalu bol kombináciou histórie, prírody a oddychu v porovnaní s náročnými horskými túrami. Bol skutočne jednoduchý, no zároveň rovnako obohacujúci. Tento výlet mi opäť pripomenul, že aj ľahšie ciele môžu priniesť nezabudnutelné zážitky. Gibraltar si ma získal svojou jedinečnou atmosférou a nádhernými miestami, na ktoré nikdy nezabudnem.